Vitajte, návšteva. Pecka. No nech ti to tam nevcucne. Pozri, jak rodina krásna. Oj, tak to je krása. Od 1 do 10? 9. 7. Predstavili sme to. Nie je to úplne ideálne, nie je to také, ako sme si predstavovali, že by malo byť. Čaute kámoši, dnes je ten deň, začíname totiž sťahovať. A na pomoc nám prišli aj Veronikin brat s jeho pani manželkou, ktorá ten byt ešte naživo v tomto štádiu nevidela, tak som zvedavý, čo povie. Ty kakás. Ty si to takto ešte nevidela? No, hej, nemám slova. Je to iné, že? Ty vole, pecka. Ty kaký. Dobre, že? Vymakané. No a toto, čo tu vidíte, je taká prvá várka, zvyšok ide do pivnice, ale hlavne strašne veľa vecí sme rozdali, predali, darovali, vyhodili, pretože sme nechceli sťahovať také, že staré hrnce alebo starý gauč. Čiže tieto všetky veci ako nábytok sú už na byte. Trvalo nám to 7 hodín, ale sme tu, máme ponosené veci. A Herušo je konečne doma, nazdar, vedúcko, jako môj zlatý. Sadni si, ukáž, jak si pekný v novom byte. Chápete, že on ešte nevie, že sme doma, že toto je už to miesto, kde keď sa raz vyspí, tak už vždy sa tu bude budiť. Ak máte nejaké dobré tipy, ako presťahovať psa, aby pritom nemal nejakú mentálnu újmu. Ako presťahovať psa? Môžeme dať do YouTube. Krok číslo 1. Kúpte si psa. Hej, vitajte. Návšteva. Wow, to je krásne. Vieš, že nám idete pomáhať skladať a vykladať a ste sa vyštafírovali? Tu budem prespávať, keď ma Karin vyhodí z bytu. Dobre, Meky môže byť. Polica v pracovni hotová a my môžeme ísť domov. No a druhý deň sme donesli na byt rošty, za čo ďakujeme tomuto krásnemu chlapcovi za pomoc. Takto nejak to vyzeralo už s roštami. Matrac sme si nekupovali, ten sme si doniesli z bytu, keďže sme ho kupovali si rok a pol dozadu a konečne sme vyskúšali posteľ a prvýkrát sa na nej aj vyspíme. Konečne sme vybalili aj tieto krásne obliečky od Lejanu, ktoré som mala už dávno kúpené a odložené do nového bytu. A tu rozbalujeme aj náš nový set tanierov. Objednali sme plitké, hlboké a aj malé tanieriky. Je to vlastne taliansky porcelán, našli sme to na internete, vyzerajú fakt perfektne, jednoducho, určite odporúčam. A s Bohom sme dali nášmu starému bytu aj štúdiu. Toto všetko sme sem ponosili. Je 9:30, celý deň sme chodili hore dole s autom. Máme tu asi 1 000 000 takýchto tašiek, toto je len malá časť a ja som úplne KO, ale dnes tu spíme prvýkrát aj s Harrym. Takže podarilo sa to. Cítiš? To sú naše veci, aj tvoje. Všetko tvoje. Áno, aj toto je naše. To je tvoje. Miesto? Tak, áno, to je miesto. Tešíš sa na prvú noc? Na to, aby sme sa naraňajkovali, tak potrebujeme vybaliť minimálne nože, pretože chleba kraje týmto nechcem. Nech sa páči. Ďalšia je rýchlovarná konvica. Pripravený? Yes. Nech sa páči, nice, pekná. To je posledná do zbierky, smek vecička. Takto nože, toto podzásuvky. Krása, jedna nádhera, môžeme sa ísť naraňajkovať. No a toto tu je teda prvá várka veci, ktoré máme a zvyšné nám ešte prídu. Hotový byt prišla skontrolovať aj najvyššia generálna kontrola Veronikina mamina. No povedzte, čo hovoríte takto na hotové. No je to krásne, pekné. Pekné. Toto vyzerá krásne, na tých fotkách to nevyzeralo... Na život to je krajšie, Na život to je krajšie, na tak. fotke. Áno. A je to také matné, že to nie vieš, také lesklé. Hej, také sme chceli, nech to nevyzerá ako taklička. Šatník. A tu sú šuflíky, tam není zatiaľ nič moc, potrebujeme tuto vyšpekulovať takéto nariady. Toto ma zaujíma, tento šporák úžasný. Toto je podľa mňa že jedna z najperfektnejších vecí, ktoré tu máme. Už ide. Rezové panvice, kadejaké. Tieto by mali byť také, že dosť kvalitné. No a už keď tu máme Veronikinu maminu, tak čo by to bolo za návštevu, keby rovno neotestujeme aj nové hrnce, aj nespravíme jej legendárny kurací perkel, rovno dáme takýto prvý zaťažkávací test. Neviem, či to úplne vidno na kamere, ale akože cúca to pekne tento smrad a paru.
No nech ti to tam nevcucne. Si založíme reštauráciu. No ježi, Perkelt bar. To by sme inak podľa mňa mohli, že niečo takéto v Bratislave chýba. Taký, že dobrý perkeltík na obed s uhorkami, akože to by vôbec nebolo zle. Takéto brutál domáce halušky, nech sa páči. Toto tu normálne cope tú paru tak, že zvonku vyzerá, že zvolili pápeža. Tu sa už robí, Ježišmaria, krásny perkelt. Viete, na akej teplote to ide najlepšie? Tak niekde medzi 6-7. Medzi 6-7. 6-7. Prvý perkelt, prvé teplé jedlo, vyrobené, navarené u nás. Čo hovoríš? Dosť dobre. Ježišmarja. Jedli sme perkelt aj v Spilke. Jedli sme perkelt aj v škole varenia. A ten bol teda veľmi fancy, bol taký krémový. Ale v mojom srdci je prvý tento a ešte potom dlho žiadny a potom všetky ostatné. Máme celkom dosť toho. Posledné dni sme ani moc netočili, pretože celé dni sme len chodili hore, dole. Vykladali sme, vybalovali, upratovali tento byt, upratovali starý byt. Takže nebol úplne čas a ani chuť natáčať. Podľa mňa sme už asi že na 100% presťahovali. Bicykel ti chýba, Ešte bicykel, tak na 99% sme presťahovali. Tuto musíme ešte doupratovať. Ešte nám tam chýba telka, ktorá pribudne vo štvrtok. A závesy, áno, ešte závesy a záclony. Takže ešte to nás čaká. Ďalší receptík fajnový, čo skúšame v novom byte, v novej rúre je banana bread. Prosím pekne, takto proti noci je Ježišmaria, 3/4 na 10. Máme tu ďalší deň a ďalšiu návštevu, teraz sú tu moji rodičia a už ako to začína byť tradíciou, tak opäť si niečo vynikajúce navaríme a teraz sú to lazane, ktoré robila moja mamina ešte kedysi dávno, je to taký jej recept, tak si ich vyskúšame prvýkrát spraviť u nás doma. No a takto krásne som tu už rozdelil aj úlohy, tu je pán, čo kraja cibulu, tu je mladá pani, ktorá kraja mrkvičku. Tu je dozor číslo 1 a dozor číslo 2. Ako sa vám spinkalo u nás? Zle. Zle? Výborne. Nemalo chybu. Od 1 do 10? 10. Toto je už ale taký, že poriadny recept. Opa. No povedz mi o tomto receptíku niečo. To je taký recept, ktorý vymyslel Boris Holečko. Keď Ale pozeral prečo? rozprávku No. Garfield. No. A opýtal sa mami, ty by si nevedela spraviť lazanie? A mami skúsila všetky recepty nájsť v tých časoch a našla jeden recept a odtedy sa to robí. Len by som chcel podotknúť, že to sa písal rok podľa mňa, že 2001, Nie, áno? možno si mal 8-9 rokov, ja si už nepamätám. Čiže som mohol mať tak 8-9 rokov a vtedy v mojej hlave skrsol nápad, že ja by som chcel jesť také lazanie, ako jedol Garfield v rozprávke. Takže to som ešte zvedavý, že čo na to povedia Hrnkovci. Narezané. To si veľmi pekne nakrájal. Ty máš nejaké dobré skúsenosti s Áno, nožikmi? robím mesiarník. Nerežem sa. Chceš odpromovať mesiareň vašu? Že kde 99. majú chodiť ľudia, čo tam môžu kúpiť? 99 plus Levice. Čo je 99 plus? To je značka obchod. Aha, okej. A tam si môžete prísť kúpiť kvalitné výrobky domáce. Tu by sme mohli spraviť taký YouTubeový kanál, že ASMR Dog Eating Cellar. Vy ste tu teraz prvýkrát na návšteve od septembra, keď tu bol ešte len taký holý radiátor, to sem hodím fotku. Áno. A povedz mi jednu vec, ktorá sa ti tu že páči a jednu vec, ktorá sa ti tu fakt, že nepáči. Všetko sa mi páči. Není tu nič, čo by sa mi nepáčilo. Tú várnu dosku, tá nemá chybu. Spodným odsávaním, to je špica. A tá proste, tá telka, tá nemá chybu, to je jak Takže dávaš tomu zelenú? zelenú. Čo povieš na tieto krásne recepty, ak si to Veronika spísala? No, Ukáž? nevidela ešte. To si ty No, písala? môžeš otočiť. Áno. Ja som myslel, že to je kúpené. Nie, pozri, akože ten obal áno, ale zvyšok si tam ona kartičky popísala. Ak by si teda niekto chcel spraviť tieto isté lázanie, tak tu si môžete urobiť screenshot a postupovať podľa návodu. Mice, tak sme si to vymenili, ja som varil s tvojou maminou Hej, a inak ty s áno. mojou. Takto som to vypočítal, že by to mohlo výjsť. Teraz mi sem zase niekto napíše, že jak to môžem robiť rukou. A takou potetovanou.
Toto je iný sír, dobre, fajne, na striedačku. No a toto je finálny krok, posledný bešamel. Takto vyzerá finálne dielo, je tam požehnanie syru, masla aj všetkého. Teraz sa to zapečie a môžeme to podávať. Na dnu. To je moja replika. Ty kokos, kámo, tak to má tak, že 1000 kg. Vyzerá to fantasticky. Oj, tak to je krása. No tak toto sú tie najkrajšie lazanie, aké som videl. Lepšie som nejedla. No a zásadná informácia, že u nás sa to je s čím? S kečupom, Áno. pretože kto to tak jedol? Bobo. Garfield. Tak Od 1 ako do vždy. 10? Tak ako vždy? 10. Akože za toto by ma asi niekde obesili, ale ja to mám fakt rád s kečupom, tak ako aj napríklad vajíčka, ktoré nedokážem bez kečupu zjesť. A toto je asi druhé jedlo, ktoré mi chutí iba s kečupom, takže let's go. Ochutnávka číslo 4. Je to tam, sú tóny vydarené. Okrem Perkelt baru si môžeme otvoriť aj lazaňový bar, pretože tieto by vám určite chutili. Lepšie ako ten polotovar. Nevedela som si to predstaviť s tou paprikou. Nebol som hladný, ale... Ani ja. Od 1 do 10? 9. 7. Dobre, ty si tu bola naposledy. Ale daj si tam kečup. Máme závesy. Presne tie, ktoré ste mohli vidieť, čo sme skúšali aj vzorky. Toto sú tie lanové. Myslím si, že to vyzerá akože dosť dobre. Zutulnilo to tú obývačku dosť, si myslím. Trošku prepalím ten vonkajšok, aby ste videli, jak to tam je schované za tou lištou a teda sú takto pekne nariasené. Čiže závesy check. No a máme už aj telku, ktorá je konečne na stene a nie pri gauči. A vyzerá super. Vyzerá ako taká čierna diera v stene, lebo je veľmi tenká, veľmi čierna a veľmi blízko pri stene. Je to skoro, že nalepené na tej stene, fakt, že len z boku vidno takúto medzierku malinku. No je to ako obraz, keby bol zavesený, možno ešte bližšie trošku. A ešte teda, čo sa telky týka, tak je to Samsung OLED 77 palcová s matným povrchom a matným preto, lebo máme jedno okno tu, druhé tam a sedenie presne medzi tým. Čiže často by sme tam videli nejaké odlesky, odrazy a tá telka by bola viac ako zrkadlo. Takto tam ten odlesk vidno, ale možno tak, že 10% z toho, čo by tam bol vidno bez tej matnej. Ale ešte teda nám určite chýba koberec a nejaký stolík konferenčný, ale to musíme časom povyberať. No a kuchyňa je teda už hotová, už je taká zabývaná. Už tu máme aj nejaké naše serepetičky. Ukazoval si, že už máme aj príborník? To som ešte neukazoval. Naposledy tam bol len taký stojan. Naposledy sme tam mali príbor v tom, v čom prišiel zabalený a teda už sme dokúpili aj tieto veci a hlavne už sme kuchyňu dosť otestovali, už sme tu varili perkelt, lazagne, banana bread, kadečo. Takže kuchyňa už nie je len pekná, ale už je aj funkčná. A zabývaná hlavne. A v spálni si môžeme ukázať tiež závesy. Máme zatemňovacie závesy a takisto aj záclonu. No, na videu to moc nevidno, ale ona má taký trošku ružový Také nádych. biele Hej? tričko. Trošku to podľa mňa vidno, akože podľa white balansu, ale reálne má trošku taký ružový nádych. Je troška to ružová, my sme takú nechceli, takže toto sa ešte vymení, ale ukážte zatemňovacie závesy. Počkaj, ale takto to môžeme ukázať. Tie sú také hnedé, čokoládové. A tým, že to máme úplne od stropu po zem, okna nie sú úplne po zem, sú také štandardné. Taktiež aj doľava doprava to máme ďaleko za oknom, tak denné svetlo je, že 0. Tak čaute. Takže zatemňovacie závesy 10 z 10. Šatník je vybalený, už je to taký bordel jemný, ale ešte nemá úplne všetko svoje miesto, ale čo má svoje miesto je zrkadlo. Je toto krásne zrkadlo, ktoré sme presne takto zamýšľali. Pozri, jak rodina krásna. Ty kokso, táto provizorná miestnosť. Táto miestnosť je v takom 50% stave. Stôl máme, pracovať pracujeme, všetky veci, ktoré potrebujeme sú tu.
Ale ešte tu nemáme žiadny nábytok, lebo toto je ten istý prípad ako v obývačke, že ešte nebol čas ani financie na to kúpiť nejaké skrine. Ale zatiaľ tu máme nejaké pracovné veci, stôl, stoličky, to nám úplne stačí a máme tu taký sklad vecí, ktoré nemajú svoje miesto zatiaľ, čiže je to aj dobré, že je taká prázdna. Spali tu rodičia, kúpili sme takéto 2 matrace, urobili sme im vymakané ležanie v obývačke. Áno. S tým, že tie matrace budeme potom schovávať pod rošty, pod našu posteľ. A čo sa stalo, keď sme ich tam išli dať? Nezmestia sa. No, takže Musíme im nájsť nevieme miesto. ich tam fitnúť, takže zatiaľ sú tu. Tu sa striha videjko, ktoré práve teraz pozeráte. Takže Inception. A mám napísané, čo práve dotáčame, čiže tuto pracujeme, vieme tu pracovať obaja, takže úplne perfektná pracovníčka. Čo nám pribudlo sú aj dvere do sprchy sklenené. Tie sú perfektné. Také, ako sme chceli. Je to také tmavšie sklo, rovnako je aj toto tmavé hnedé zrkadlo. Ale ako vidíte, musíme ešte nejaké detaily tu domalovať, dorobiť, vyspraviť. A takisto nemáme stále gombík na vece. Čiže splachuje sa zatiaľ takto oldschoolovo. Čo je super vec, tak práčka perie non-stop a sušička suší non-stop. Využívame to na 100%, čiže z toho sa veľmi tešíme. My sme predtým sušičku nemali na byte, takže je to fakt veľké plus. Odporúčam. Keď ju máte kam dať, kúpte si ju. Fakt. Mali sme tam furt full vešiak a teraz je skoro stále zapnutá. No ešte sme vešiak, sušiak na prádlo ani nepoužili, odkedy sme tu. No ako sa nám tu zatiaľ býva, povedz. Býva sa nám super, je to taký divný pocit, ako keby sme tu vlastne vždy bývali, nie? Že nie je to také nové. Sme tu možno čo, druhý týždeň? 2 týždne aj s veľkou týždňa s nocou, cestou. aj so všetkým, čo sme tu ani neboli, takže chvíľočku iba. A hlavne z čoho sa extrémne teším, jak si tu Harry zvykol, lebo je tu ticho, Je tu oveľa tichšie, hej. Nepočuť susedov, nepočuť žiadne zvuky z chodby. Čiže z tohto som mal aj taký stres, že jak si on zvykne, či tu nebude štekať, či nebude furt taký nervózny, máme aj kameru doma. Takže väčšinu času, keď sme preč, on leží pri dverách, ale už sme ho párkrát vymákli, ako leží aj na gauči, čo je dobré znamenie, pretože je taký vyčilovaný a už nie je len pri dverách, ale už si ide láhnuť sám aj na gauč. Ale gauč je jeho obľúbené miesto, keď sme doma, to je pravda. No a ako môžete vidieť, toto video je plné návštev, pretože mali sme tu aj jedných rodičov, aj druhých rodičov, aj kamošov. Veľa z nich nám prišlo pomôcť, veľa z nich nás prišlo pozrieť, ako to tu všetko vyzerá, čiže boli to náročné 2 týždne. Oni sa tešia z toho, že to vidia konečne naživo a my sa tešíme z toho, že oni sa tešia, takže je to taký win-win a teda to bol aj taký náš malý sen, že radi hostíme ľudí, radi im varíme, radi s nimi trávime čas a tak sme to aj celé navrhli, aj tú kuchyňu, aj všetko, že sa tu dá jesť, stokovať, pitička, všetko, takže absolútna pecka. Akože ešte veľa vecí nám chýba, ktoré musíme dokúpiť, ešte veľa vecí budeme musieť doopravovať, dovyspravovať, som tam nejaká diera v stene obuchaná. Ešte hlavne asi teda čakáme na pár vecí od stolárov, ako aj to zrkadlo v kúpeľni a potom musíme rovno tú stenu premalovať, pretože to sme už hneď zistili, že to sme trošku Precenili sme tú umývateľnú farbu, ktorá nie je úplne tak umývateľná, ako by sme si možno predstavovali. A akýkoľvek frkanec, alebo aj čistá voda, všetko na tej stene tmavej vidno, čiže to budeme časom musieť nejak inak vymyslieť. Nevydrží to 5 rokov. Zatiaľ to je teda len trošku flakaté, to premalujeme, ale podľa mňa o pol roka, o rok by sme to mohli nejak inak vyšpekulovať. Budeme musieť vymyslieť nejaké kachličky alebo niečo, pretože aj čistú vodu tam vidieť, že tam niečo bolo. Aj pri tej sprche, aj pri tom umývadle nie je to úplne ideálne, nie je to také, ako sme si predstavovali, že by malo byť. Zvyšok, jak sme vymysleli, rozvrhli, porobili, tak podľa mňa všetko super, robili sme si všetko tak, ako sme chceli, ale o tom bude samostatné video House Tour, kde si dopodrobna všetko prejdeme, ukážeme, či ak funguje, aké poličky, šuflíky, všetko. Ak vás čokoľvek zaujíma, tak to hoďte do komentu a tie najlepšie veci, postrehy, otázky vyberieme, zodpovieme, ukážeme. Určite ešte nekončíme, budeme kupovať veľa vecí, čiže to si všetko spolu ukážeme, keď nám príde nejaký koberec, stolík, lampičky, akékoľvek zariadenie, aj do kuchyne nám príde ešte jedna várka, takže to si všetko spolu ukážeme, nemusíte sa báť.
A máme už aj taký malinký plán, že čo by sme točili potom ďalej, keď už byt bude kompletne dozariaďovaný a dopimpovaný do konca, takže pre tých, ktorých bavíme a radi sa pozerajú, tak máte sa na čo tešiť, bude to ešte veľmi zaujímavé.